Ako si spomínate na také začiatky v inkognite? Ja by som musel spomínať, ale to inkognito, ktoré bolo už veľmi, veľmi dávno, to prvé ešte. Majda Paveleková, kde ešte bola, Janko Kroné, Zdenka Studenková, Emil Horva. To bola tá stará zostava ešte. No a potom vlastne my sme tak skončili, to bolo veľmi úspešné, to bola taká vlajková loď aj vtedy, Jojky. A keď sa to znovu objavilo, tak dlho som to len pozoroval a potom ma odrazu zavolali, že či sa nechcem vrátiť. No a ja vždy hovorím, že nemalo by sa vrátiť do toho isté, do tej istej rieky, ale chlapci sú takí dobrí a vtipní, že v podstate som sa nejak zapojil, ale už to je úplne iné inkognito. To prvé bolo také pomalšie, my sme boli aj v takom nejakom inom prúde sme plávali kedysi. Dnes je to aj tými klipmi, aj všetkým, tá doba je strašne rýchla a chlapci práve sú už v tomto vychovaní, takže oni idú strašne rýchle. No a ja sa tam tak veziem s nimi, ja to tak hovorím, že už sa len tak veziem aj so Zdenkou, aj s Jožkom Vajdom. My sme úplne iná generácia. Je dôležité samozrejme, koho tam obsadíte do toho, tých hádačov a či sú schopní byť vtipní a dôležité je, že si vedia aj sami zo seba urobiť srandu a že nie sú urážliví. Nakoniec my si koľkokrát urobíme jeden z druhého srandu a v novinách to pitvajú a píšu o tom, akože Ježišmarja, ten urazil toho, tento. Keby sme sa urážali, tak to nemôžeme robiť. Takže toto je dôležité, kto tam sedí. No a potom tá karoséria, ako hovorím, ona ide. To je tak dobre vymyslený program, že on ide.